Škatuľka pána Matouška. Nesmie sa otvoriť hocikedy, ale to sa dozviete až v knižke. Tak, Klárka a 11 babiček. Napísala Olga Černá. Knižočku ilustrovala Alžbeta Skálová a je písaná formou listov medzi dedom Tomášom, ktorý je v nemocnici, a Klárkou. Klárka je malé dievčatko, ktoré žije samo s dedom Tomášom. Dedo Tomáš je kominár, tak trochu symbolicky. A jedného dňa, keď sa Klárka vracia domov zo školy, tak nájde, ako ho nakladajú do sanitky, pretože dedo Tomáš spadol zo strechy a bude asi rok v nemocnici. Babičky nie sú babičky Boženy Nemcovej, alebo babičky s jubilantov, alebo babičky s buchtami. Babičky majú svoje chyby, majú svoje vrtochy, majú svoj život, ale vedia byť aj láskavé a obetavé. Táto knižočka je o láske, láskavosti, nádeji, ale aj detskom osamotení a bezradnosti.